Dell'assuntuman Mugo Hiroshima e Mardo Kanadika Uche Tire vorbi na stvarema Kaj tu man pohađao Te tu man kamer Dell'assuntuman Mugo Hiroshima e Mardo Kanadika Uche Tire vorbi na stvarema Kaj tu man pohađao Te tu man kamer Čiame sa tu Angelina muro trajo Savela ducadom Kaj tiriaka budike Mančina dikem prema Kaj soa čika malme Tiriaka Čimaj dikam Čiave sa tu Angelina muro trajo Savela ducadom Kaj tiriaka budike Mančina dikem prema Kaj soa čika malme Tiriaka Dievča, ktoré ľúbi mňa Stále pravá, pre mňa jediná Moje srdce dám tebe Verím, že patríme k sebe Keď ti hľadím do tvojich očí ťa držať pevne v náručí Slzy v očiach stále mám Za teba život láska dám Viem, že ťa ľúbim, stále ľúbim moc a moc Si moja vášeň, si môj aniel Nechám od lásky, príde nám dvom na pomoc Verím, že prídem Prestaň sa pýtať, dôvody sú zbytočné Viackrát ti píšem, srdcom kričím, poď ku mne Prejav mi lásku, malý kúsok nádeje Prosím ťa, láska
Nadara trajo si kavka mimo Mangav na garable spala hilo Dema trajo anda tiro hilo Dena jara karimo Pare mange po hilo te pena China jana va vrime te pena Chevaro barco hilo hajara Exuralo kino meja Chachito temera Vidik me muroli krovsa karigla Okami mozuraro chico jugo Direct me para la tejo Igen paror te bistra Perto di zurali tu so tu mekla Chijana miranda suscato kerda Muro hilo tu shingerda Zuralo yo anafta yo nivo Zurali borbata yorango Terhesho i banka nailimito Zuma fedes ma kamimo O kamimo de lobo andema Chijana mirmo kadei kamavla Santena miro nave ferimo Ferimo ni korkore Rea veli chachi Shel izura kapinos Josa banda hilo De canaci șucdicos 30 sovos Ignorația te-a Saco te da romale Manga feria nella pasha mande Temerau sa so mangue sa da tume El ti manda la zurale Puter, gioilo Dai te mande gioies lupa Samaro baro suno Sogarados as poino Igen paror te bistra Petu di zurali tu so tu mekla Vedie nás do večného života. Amen. Podľa Mojžišovho predpisu nemôžete byť spasení. Tedy sa apoštoli a starší celou cirkvou uzmyslí, že pomedzi seba vyvedú mužov a pošlú ich s Pavlom a Barnabášom do Antiochie. Boli to ľudia, ktorí sa volal Barnabáš a Silas. Poprední muži medzi bratmi po nich poslali tento list. Apoštoli a starší bratia pozdravujú bratov a pohanov Antiochii, Syrii a Cyrii. Počuli sme, že vás niektorí, čo vyšli z rádia, chvíli. Ak zvratili vám srdcia rečami, musí sme ich ničím nepoverili. Preto sme sa zhromaždili a jednomyselne sme uvedli, že vyberieme mužov a pošleme ich k vám s našim drahým Barnabášom a Pavlom, ľuďmi, ktorí vydali svoj život za meno nášho Pána Ježiša Krista. Vyslali sme a Silisa a oni vám aj ústne povedia to isté. Lebo Duch Svätý a my sme usvedili, že nebudeme na vás klásť nejaké bremeno, okrem toho nevyhnutného. Zdržať sa masa obetovným vodám, krvi, udusených zvierat a smrstva. Ak sa budete tohto chrániť, budete konať správne kurty zdravia. Z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Anjel ma v duchu priniesol na veľký a vysoký vrch a ukázal mi sväté mesto Jeruzalém. Ako zostupuje z neba od Boha,
ožiarenie Božou slavou. Jeho jas bol podobný najdrahšiemu kameňu, akoby kryštáľovi čistému kameňu. Z jaspisu malo veľké a vysoké hrádky. Malo 12 brán a na bránach 12 anielov a napísané mená 12 kmeňov synov Izraela. 3 brány boli od východu, 3 brány od severu, 3 brány od juhu a 3 brány od západu. Hradby mesta mali 12 základných kameňov a na nich Počuli ste, že som vám povedal, odchádzam a prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že idem k Otcovi, lebo Otec je väčší ako ja. A povedal som vám to teraz skôr, ako sa to stane, aby ste uverili, keď sa to stane. Počuli sme slovo Pánovo. To je práve preto, lebo teraz máme veľkú chvíľu, ktorá sa príjmanie. Možno si spomínate, keď sme mali spolu stretnutia, pýtal som sa vás, ktoré je najsvätejšie miesto v kostole? Čo je najdôležitejšie v kostole? Pamätáte si? No, ktorá časť kostola je Neviete? Pozeráte dopredu, vidíte tam tú skrinku. Čo v tej skrinke je? Pamätáte si? Dovolá Bohostánok, tam je Eucharistia. A toto je najdôležitejšie miesto v kostole, lebo tam dávame Eucharistiu, pred tým si kľakáme. A dnes u vás bude najdôležitejšie miesto na vašom tele. Čo máme tu? Čo tu máme? Srdce. Každý má srdce. Pozrite, či máte. A dnes, keď prvýkrát príjmete Pána Ježiša do svojho srdca, to bude dôležité dnes, najdôležitejšie v vašom živote. A dnes robíte prvý krok k tomu, aby ste naozaj toho Ježiša v živote mali. A tak vieme, že v kostole, čo robíme v kostole? Povedzte mi. No, čo robíme v kostole? No, dobre. Modlíme sa, a keď modlíme ešte, čo robíme? Teraz to chvíľu, čo robíme? Počúvame? Nie. Božie slovo. Aj spievame. Ak vy budete spievať dneska. Tešíte sa na slovo. Aj my sa tešíme, na vás počúvať. A takto v kostole, tu vzývame Boha. Tu prichádzame, tu je to sveté miesto, tu vzývame Boha. A chcem som povedať taký príklad. Viete, ako vyzerá jablon? Viete, ako vyzerá jablon? Nevideli ste strom jablon? Nie? Nikdy ste nevedeli jablon. Žiadny strom jablon ste nevedeli. Však museli ste vidieť. Však ja mám na paske zarade jablon, nevideli ste. A tá jablon teraz z jary, keď začína, čo sa stane s tou jablon? Keď pozeráte cez zimu, sú tam pomáre šliake a teraz jary, čo sa stalo? Ste si všimli? Keď neviete, čo je jablon, tak nemohli ste vedieť. Čo sa stane v jari na jabloni? No? Neviete? Navrhli ste pri ženu také zelené čo? Zelené listky? Nie.
kvety a potom čo bude, keď kvety skončia? No, čo bude na jabloni, keď kvety skončia? Jablka budú, nie? Niekde sme vedeli. A ja vám chcem povedať taký príklad o takej jabloni, že človek spočítal, koľko je kvetov na jabloni. Čo musí, koľko je kvetov na jednej jabloni? Koľko asi približne? Viete, či nie? On prišiel na číslo 2,5 kvetov. Ale keby každý jeden kvet zarobil, aby som 2,5 jablok. Viete, koľko je 2,5 jablok? Hej? Koľko, Peterina? Veľa, nie? Ale ten človek hovorí, že preto, aby boli jablka, aby bolo ovocie, tak na jablok musí mať, čo potrebujeme slova? Čo nám každý deň svieti a večer zapadne? Potrebujeme slnko. Slnko na moje srdce. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, lebo ja spásom sme Teba, Pane, veľmi v každom čase, ale slávnostnejšie v tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojim zmrtvým staním obnovil náš život. Preto ľudstvo po celom svete klesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale anielské zástupy neprestajne spievajú chválu svetu na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán všetkých svetov, plné sú nebesia, i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza, mene Pánovo. Naozaj si, Svätý Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posvätí to dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On, ktorý sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal hrieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Svätého Pane, zvestujeme, a Tvoje smrtných stanie vyznávame, i nevynesáme. Keď teraz máme pamiatku smrti a smrtných stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť Tvojho chválu a Tebe slúži. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Brate Sieče, ktoré bude stiekam, verím, celé. Keď ste boli malí, takí malí ste boli, keď ste boli pokrstení, ukážte. Jak jasne. Tak. Takí malí. Keď ste boli malí, tak vaše rodičia sa nesli do kostola. Prečo sa nešli do kostola? Tedy na rukách čítel sa mama, mama, mama. Čo prišli do kostola sami? No. Keď ste boli pokrstení. A vtedy rodičia povedali, že budú dbať, aby dieťa kráčalo vždy v svetle Kristovom. A to, čo oni hovorili predtým, dnes budete hovoriť vy sami za seba. Dobre? Tak, čo milí porobujúce deti, ste pripravení hovoriť, vyznať svoju vieru? Tak porobujúce deti, prosím, postavte sa teraz.
Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou a sľubíte, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Pýtam sa vás, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Chcete žiť ako deti svetla a kráčať stále vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na pobožnostiach? Nech Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vás vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. V spoločenstve s predblahoslavenou pohrodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal vekom zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a my aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, páni na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a vlík nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pána, nech je vždy s vami. Nech je medzi nami. Amen.
si môj Boh a Pán, Ty si môj najlepší priateľ a vykupiteľ. Verím, že si prítomný v oltárnej sviatosti ako Boha človeka. Oh
Šukarini lači postava, devla kamavjoj makamela. Amena, kale bala kale jakora, šukarini